však je pre ďalšie. A pre milovníkov deštrukcie si to zapakujeme ešte raz. No, nevidieť tam. Doma to neskúšajte, maximálne na susedovom. Z toho. Aha, z toho nič nie je. A ja len pripomínam, priatelia, že takýchto tankov už máme len zopár v našej armáde. Kedysi sme boli tankovou baštou, no a Martin to bola Mekka To je z opačnej strany teraz. slovenského ťažkého zbrojárskeho priemyslu a výroby tankov. A máme takéto tanky už iba v Trebišove, pokiaľ sa nemýlim 10 alebo 11. Tam by som nechcel sedieť, neviem, či aj cez to prebehne. To je 72. Rozdrápal ho. Však jasná, keď ju rozhodil. Ty kokša, tak to dobre rozšrapí.